Dnešnú tlačovku sme zvolali na tému politiky Európskej únie pre oblasť klímy a energie a hlavne ich dôsledkov, ktorá táto politika bude mať pre slovenskú ekonomiku, slovenských občanov a zamestnanosť. 22. januára tohto roku Európska komisia zverejnila dokument, ktorý sa volá Rámec pre politiku klímy a energie EÚ do roku 2030. A o niekoľko dní neskôr Európsky parlament prijal uznesenie na túto tému, v ktorej podporil dokument Európskej únie, Európskej komisie. Európska komisia v ňom navrhuje, aby sa európske krajiny zaviazali, že do roku 2030 znížia skleníkové plyny o 40%, že zvýšia podiel obnoviteľných zdrojov na výrobe energií na 27%. Myslíme si, že dokument, ktorý bol predstavený a zároveň aj podporné stanovisko Európskeho parlamentu, za ktoré hlasovalo aj 5 poslancov za Smer, je potenciálne veľmi poškodzujúci slovenskú ekonomiku z toho dôvodu, že táto politika je nepremyslená. Poprvé preto, lebo tie dôsledky na globálnej klímy aj tak sú v podstate, ich príčiny sú niekde inde než v Európskej únii. To znamená, že problém znečisťovania neleží v Európskej únii, na území Európskej únie. A dovolte, aby som vám to ilustroval na príkladoch alebo údajoch Svetovej energetickej agentúry. Nemusím popisovať detailne, čo je na tom grafe, ale keď sa pozriete na ten koláč, ktorý je tu na ľavej strane, z môjho pohľadu, tak vidíte, že tá červená, najväčšia časť, to je spotreba energie do roku 2035, ktorá sa očakáva v iných krajinách, než je Európska únia, predovšetkým v Ázii. Čiže najväčší problém so znečisťovaním vo svete nebude v Európskej únii, ale bude mimo Európskej únie. Čiže znižovanie také, ktoré Európska komisia navrhuje, vôbec nerieši problém s globálnym oteplovaním a nerieši problém globálnej klímy, pretože podiel Európskej únie na, povedzme, skleníkových plynoch, v závislosti od toho, ktoré to sú, je len 10% z celkového objemu skleníkových plynov. Čiže na to, aby problém bol riešený, je potrebná globálna dohoda na pôde OSN a v žiadnom prípade jednostranné záväzky, ktoré má politika EÚ dlhodobo presadzovať a s tým, že teda poškodzujú ekonomiky členských krajín. A že ich poškodzujú, tak na to mám ešte dva grafy, ktoré vám chcem ukázať. Tým prvým je to, ako vyzerajú ceny energií v porovnaní s konkurentmi. Európska únia sa nachádza na tých grafoch vždy v strede. A keby ste boli bližšie, tak by ste si vedeli prečítať, že tie grafy vlastne znamenajú to, že dnes v Európskej únii v priemere sú ceny plynu vyššie trojnásobne v porovnaní so Spojenými štátmi a ceny elektriny sú vyššie dvojnásobne. A je to dôsledok rôznych záväzkov, ktoré boli prijaté z hľadiska boja s globálnym oteplovaním. A výsledkom teda nakoniec bude to, čo, a to je môj posledný graf, sa očakáva, že do roku 2035 poklesne podiel výrob, ktoré sa dneska nachádzajú v Európe a ktoré sú náročné na spotrebu energie, o tento veľký koláč, teda o 10%, v porovnaní s ostatnými časťami sveta, vidíte, že Spojené štáty zhruba zostanú na rovnakej úrovni. Ten vplyv negatívny sa tam neprejaví a iné regióny budú z hľadiska týchto výrob rásť. Neznamená to nič iné, len to, že keď budú odchádzať z Európy podniky a budú sa presúvať inám, tak samozrejme sa strácajú pracovné príležitosti a tým nám tu rastie problém s nezamestnanosťou bez toho, že by sme nejako vážne vyriešili problém s ochranou životného prostredia. My chceme touto tlačovkou v prvom rade upozorniť na to, že Brusel naozaj tými premrštenými, tentoraz environmentálnymi požiadavkami a nezmyselnými reguláciami likviduje celé odvetvia priemyslu a vyháňa prirodzených zamestnávateľov z tejto krajiny. Na druhej strane nám potom posiela milióny eur na to, aby sme riešili nezamestnanosť z jednotlivých operačných programov z eurofondov.
Teraz sme svedkami jedného takéhoto nezmyselného prebiehajúceho projektu. Má zamestnávať mladých ľudí do 29 rokov za 70 miliónov eur. Ale povedzme si, o čo v skutočnosti ide. Ide o to, že sa majú vytvoriť krátkodobé, umelo vytvorené a štátom dotované pracovné miesta, ktoré sú neudržateľné. V tomto projekte majú byť zamestnaní mladí ľudia do 29 rokov na jeden rok. Ja sa pýtam, čo bude potom? Čo bude potom jednom roku? A čo sa stane s uchádzačom o zamestnanie, ktorý má 30 rokov? Ten už nie je dostatočne mladý, ten už nepotrebuje pracovať. To sú umelo vytvorené pracovné miesta, ktoré sú neudržateľné. A tak to samozrejme aj dopadne. Tým, že tie eurofondy aj z tohto projektu dostanú samozrejme zase len vyvolení iba niektorí zamestnávateľia, tak sa deformuje to prirodzené trhové prostredie. To je úplne najhoršie pre ekonomiku, čo sa môže stať. A nehovoriac už samozrejme o tom sprievodnom jave, akým je napríklad korupcia. Ale čo je horšie, si zoberte, že títo mladí ľudia, ktorí sú dnes nezamestnaní, častokrát vyštudujú zadarmo až vysokú školu v tejto krajine a potom sa zase očakáva len od štátu, že im zadotuje umelo vytvorené pracovné miesto, aby sa mohli zamestnať. Týmto Brusel a nepriamo samozrejme títo naši poklonkovia, ktorí neustále len poklonkujú bruselskej politike, spôsobia jedno jediné, že nám vyrastie ďalšia generácia ľudí, ktorí sú plne závislí na tom, ako sa k ním postaví štát, čo im zaplatí, že im zaplatí vzdelanie, že im zaplatí potom zamestnanie. Myslíme si, že existujú aj iné systémové riešenia, ktoré by mohli viesť k tomu, ako zamestnávať takýchto ľudí a nie len ľudí do 29 rokov. V prvom rade samozrejme je to zníženie odvodov, vytvorenie takých podmienok pre všetkých podnikateľov, aby mohli zľahka začať podnikať a prirodzene zamestnávať ľudí, nech si to trh reguluje sám. A v neposlednom rade samozrejme treba prepojiť dopyt pracovného trhu s tým, čo ponúkajú dnešné školy a treba začať regulovať školy. Takže to je naša odpoveď na to, s čím prichádza teraz Brusel a s čím sa samozrejme chváli najnovšie aj pán premiér s ministrom práce. Ale keď do toho ľudia zapoja zdravý rozum, musia pochopiť, že toto nie je nič iné, len kupovanie si umelo vytvorených pracovných miest a umelé znižovanie nezamestnanosti, ale iba na chvíľu a dobehne nás to. Dámy a páni, počuli ste mojich kolegov, hovorili o tom, že politika Európskej únie je bez koncepcie, bez dlhodobo udržateľnej koncepcie a ja by som si dovolil prečítať zo správy, ktorú práve v tomto čase predkladá minister zahraničných vecí. Je to správa s názvom Zameranie zahraničnej a európskej politiky, kde sa na strane 3 doslova píše: Silná Európa je nepredstaviteľná bez zdravej priemyselnej základne. Priemyselná politika Európskej únie zameraná na posilňovanie konkurencie schopnosti európskych podnikov v globálnom meradle bude jednou z dominantných európskych tém. Toto napísal minister zahraničných vecí do správy, minister zahraničných vecí za stranu Smer a zároveň poslanci Smeru odhlasujú v Európskom parlamente klimatické ciele, ktoré sú v príkrom rozpore s týmto zámerom. Takto sa nedá robiť hospodárska politika a preto aj Európska únia v celosvetovom meradle sústavne upadá. To, že nejakí ľudia v Bruseli si povedali, že chcú, aby v roku o pár rokov, aby bola opäť podiel priemyselnej produkcie bol opäť 20%, to je jednoducho čistá utopia. Dnes už je pod 15% tento podiel a on bude práve kvôli takéto politike, ako sú klimatické ciele, nereálne, ktoré navyše nikomu nič nepomôžu a navyše schvaľovali ich poslanci, ktorým o pár mesiacov končí mandát, tak práve kvôli takýmto krokom bude podiel priemyselnej produkcie v Európe ďalej klesať. Je to v príkrom rozpore a presne takto vyzerá politika nielen Smeru, ale aj Európskej únie. Myslíte, že ktoré priemyselné podniky by mohli u nás na tomto stratiť? No, poprvé, nie je to len u nás, je to fakticky v celej Európe, lebo tie náklady na energie budú naďalej rásť. A keď sa pýtate konkrétne na Slovensko, tak sú to podniky, ktoré majú vysokú spotrebu elektrickej energie pri výrobe svojich produktov. Hliníkáre napríklad. Na výrobu hliníku potrebujete množstva elektrickej energie. Železiarne Podbrezová alebo Plastika Nitra, US Steel. To sú všetko podniky, ktoré spotrebujú veľa energie a
tieto podniky budú čoraz menej konkurencieschopné. A potom môžeme v nejakej hladovej doline za Breznom rozprávať o tom, že ale my máme krásne klimatické ciele, ktoré, ako už aj Jan Horavec povedal, nikomu nepomôžu. Lebo povedzme, keď dnes máte nejaké množstvo znečistenia na výrobu 1 tonu hliníka, tak v budúcnosti to bude väčšie množstvo, lebo Čína napríklad má ešte menšie tieto limity a keď sa tá výroba presunie, tak zrazu 1 tona hliníka bude spotrebovať ešte viacej znečistenia, do tej celé na hlavu postavené. To, čo tu spomínal kolega, všetky firmy, ktoré tu boli spomínané, neznamená, že by teraz čakali na to, čo príjme Európska únia. Oni všetky už veľa peňazí investovali do ochrany životného prostredia. Tu nám máme, sme svedkami proste toho, že investujete, ale zároveň potom politika príjme opatrenia, ktoré vás ešte majú nútiť investovať oveľa viac, až do tej miery, že jednoducho stratíte trpezlivosť a presuniete tú výrobu niekde inde, lebo vás to nutí investovať také prostriedky, ktoré vás potom znevýhodnia na konkurenčná, z hľadiska konkurencie na svetovom trhu a stávate sa nekonkurencieschopní. A myslíte, že by bolo dobré alebo lepšie v rámci tej obnoviteľných zdrojov možno zachovať to jadro alebo sa preniesť na slnečné, veterné? No, pozrite, pred niekoľkými rokmi boli schválené klimatické ciele, ktoré sú platné do roku 2020. To je minus 20% emisí, o 20% vyššia účinnosť a podiel obnoviteľných zdrojov 20%. Už keď to raz je schválené, v poriadku, ale myslíme, že teraz si treba dať pokoj. Takýto luxus, to je doslova luxus, tieto ciele zvyšovať, si môže Európska únia dovoliť, keď sa jej darí. Ale momentálne Európska únia upadá. Nezamestnanosť je rekordná, ešte nikdy nebola taká vysoká. Podiel priemyselnej produkcie klesá. Keď sa nebude v Európe nič vyrábať, tak jednoducho zo služieb, ja neviem, turizmus my nevyžijeme, lebo nebude to kto zaplatiť. A preto my vravíme, že teraz niekoľko veľa rokov do tých klimatických cieľov nešahajme, nechajme ich tak, ako sú, to poprvé, a po druhé, akékoľvek ďalšie dohody musia byť urobené s väčšinou krajín sveta. A nie je tak, že Čína na toto doslova kašle a oni si vyrábajú pri oveľa nižších štandardoch, čo len chcú, lebo v rámci globalizácie ten hliník sa skrátka odtiaľ dovezie sem už vyrobený. A potom čo s tými 100 000 nezamestnanými, ktorí tu práve kvôli tomuto vzniknú?